Vítam vás pri ďalšej epizóde podcastu História s Gabrielom. V dnešnej epizóde si povieme jeden dosť taký zaujímavý príbeh z druhej svetovej vojny. Sám som prekvapený, že som o tom ešte nepočul, keďže som strašne veľký fanúšik druhej svetovej vojny. Ale nejak sa to ku mne nedostalo, neviem prečo, ale teraz to napravíme. Ten príbeh je vlastne o Bielej ruži, v podstate takto sa to celé volá. Je to skupina študentov, ktorí sa zbúrili voči Hitlerovmu režimu počas druhej svetovej vojny a vlastne nám to ukazuje to odhodlanie a silu mladých ľudí, čo stále aj na Instagrame zdôrazňujem, keď robím tie príspevky o rôznych hrdinoch, tak som si všimol jednu takú zaujímavú vec, že proste väčšinou tí hrdinovia nie sú vôbec, že nejakí veľkí chlapi, alebo tak ako nám ich prezentujú vo filmoch, proste superheroes, hej, ale väčšinou sú to fakt útle ženy, útli chlapci, študenti, fakt ľudia, na ktorých by to človek absolútne nepovedal, takže to je taký postreh, ktorý som si všimol na tých hrdinských činoch a môžeme sa pomaličky pustiť teda k tejto epizóde. Budem to čítať. Mám tu napísaný text, aby to malo nejaký spád a budem tu dávať rôzne poznámky k tomu, čo čítam, takže môžeme sa do toho pustiť. Mníchov, štvrtok, 18. februára 1943. Hodiny na univerzite Ľudovíta Maximiliána ukazujú niečo po 10. hodine do poludňa. Chodby sú zatiaľ prázdne. Študenti sedia v prednáškových sálach. Dvaja mladí ľudia, brat a sestra, kráčajú rýchlym krokom cez hlavnú halu. V rukách a v aktovke nesú ťažký náklad. Nie sú to knihy. Sú to stovky strán papiera. Letáky. Rýchlo ukladajú kôpky letákov pred dvere prednáškových sál. Keď už sú takmer na odchode, sestra urobí spontánne rozhodnutie. Vybehne na najvyššie poschodie, siahne po poslednej kôpke letákov a zhodí ju cez zábradlie do vnútorného atria univerzity. V podstate tu by sa dalo doplniť, že taká tá mladická nerozvážnosť, taký idealistický svet, zbúra, rebelia, akože fandím takým veciam a sám by som to asi takto spravil. Ale častokrát tá nerozvážnosť má veľmi ťažké a veľké následky, takže nevždy v histórii a ani v živote sa to nevyplatí, ale som za také veci. Poďme späť. Stovky bielých papierov sa znášajú vzduchom. V tej istej chvíli sa otvárajú dvere sál. A v tej istej chvíli ich zbadá univerzitný údržbar a presvedčený nacista Jakob Schmidt. Zvolá: zatýkam vás. No, proste údržbar, školník, aj. Nechcem nikoho urážať ani nič také, ale ako vieme z tých historických dokumentov, tak počas tej druhej svetovej vojny sa strašne akože ukázali určité vrstvy alebo určití ľudia. Väčšinou, keď sa deje niečo také, že môže niekto dostať nejakú moc nad človekom, tak väčšinou tí najväčší idioti a tie najnižšie vrstvy, a to sa nechcem nikoho dotknúť nejak hierarchisticky alebo tak, ale viete, čo tým myslím, proste ten najväčší blbec je väčšinou najviac zarytý do tých ideológií a keď prídu také strašné režimy, ako bol nacistický, tak tam sa to veľmi pekne ukázalo, že proste človek, ktorý v reálnom živote znamená nič, tak zrazu dostal moc a veľmi si to užíval, takže toľko k tomu údržbarovi. Tento moment znamenal koniec Bielej ruže, no zároveň zrod jednej z najsilnejších legend nemeckého protinacistického odboja. Vítajte pri dnešnej epizóde. Dnes sa ponoríme do príbehu skupiny študentov, ktorí sa postavili najvražednejšej mašinérii v dejinách. Nebudeme však len klzať po povrchu. Pripravíme si hĺbkovú analýzu hnutia Weiße Rose, teda Bielej ruže. Kto boli títo mladí ľudia?
ako sa z bývalých nadšených členov Hitlerjugend stali disidenti ochotní položiť život za pravdu a aký odkaz nesie ich 6 letákov, ktoré otriasli svedomím celej krajiny. Aby sme pochopili Bielu ružu, musíme najprv pochopiť prostredie, z ktorého vzýšla. Nehovoríme tu o komunistoch, o streľaných politických dizidentoch, ani o marginálnych skupinách, ktoré nacistický režim perzekuoval od prvého dňa. Hovoríme o nemeckej elite, študentoch medicíny, filozofie, umenia. Jadrom skupiny boli súrodenci Hans a Sophie Šolovci, Alexander Schmorell, Willy Graf, Christoph Probst a ich profesor Kurt Huber. Pozrime sa bližšie na Hansa a Sophie. Vyrastali v meste Ulm. Keď sa Hitler dostal v roku 1933 k moci, Hans mal 15 a Sophie 12 rokov. Boli fascinovaní. Zdieľali vtedajšie nadšenie mládeže z tzv. Novej epochy. Hans sa stal lídrom v Hitlerjugend a Sophie v dievčenskej odnoží Bund Deutscher Mädel. Ich otec, Robert Scholl, liberálny starosta, bol zhrozený. Varoval ich, že nacizmus vedie k vojne a deštrukcii. No oni verili v idealizovanú verziu štátu. Tu prichádza prvý analytický bod, tzv. Prebudenie. Ako prebieha deratigalizácia v totalitnom režime? Akože teraz sám sebe tlieskam, že som vyslovil slovo deratigalizácia. OK. U Hansa Scholla to začalo už koncom 30. rokov. Zistil, že Hitlerjugend netoleruje individualitu. Strašne akože mňa by to zožalo, pretože ja som dosť veľký individualista a predstava, že by som mal žiť v nejakom režime, kde musím zapadať do nejakej verejnej šablóny, čo sa vlastne deje v podstate určite nie v takom štýle ako vtedy, ale aj v dnešnej dobe sú určité očakávania a tak ďalej. A ja si razím svoju cestu, tak akože v tej dobe, či už nacizmus alebo komunizmus by ma normálne, že porazilo. Keď si na zhromaždenie priniesol vlajku s vlastným dizajnom a spieval ruské a norské folklórne piesne namiesto stranických maršov, bol potrestaný. Zistil, že jeho obľúbení autori, napríklad židovský básnik Heinrich Heine, sú zakázaní. Režim vyžadoval absolútnu uniformitu myslenia. Zlom však priniesla vojna. Hans Scholl, Alexander Schmorell a Will Graf boli študenti medicíny. To znamenalo, že počas letných prázdnin boli odvelení na východný front ako zdravotníci. A to, čo tam videli, ich navždy zmenilo. Píše sa rok 1942. Študenti sa dostávajú na územie Poľska a Sovietskeho zväzu. Stávajú sa tak priamými svedkami zverstiev. Vidia masové popravy Židov vojakmi SS. Vidia zbedačených ruských zajacov. Vidia, ako nemecká armáda brutálne zaobchádza s poľskou inteligenciou. Alexander Schmorell, ktorý mal rusko-nemecké korene a hovoril plynule po rusky, cítil s miestnym obyvateľstvom obrovskú empatiu. Títo mladí muži si uvedomili strašnú pravdu, ktorú si väčšina Nemcov doma odmietala pripustiť. Stalo sa to aj počas prvej svetovej vojny. Vieme z tých rôznych dokumentov tie zábery nadšených mladíkov, ako pochodujú v uniformách, tešia sa strašne na niečo, o čom vôbec nemajú, ale že vôbec poňatie. A potom prichádza veľmi, veľmi veľké vytriezvenie, keď človek ochutná frontu. Nebol som nikdy súčasťou, chvála Bohu, dúfam, že nikdy nebudem súčasťou fronty, ale stačí mi vidieť len tie zábery, čítať si denníky a tak ďalej. Musí to byť niečo hrozné, ale zase na druhej strane, keď si spomeniem, že keď som mal takých 17-18, tak som si strašne išiel také hry, že Call of Duty, Medal of Honor a tak ďalej. A aj tie filmy, hlavne americké vojnové, strašne ma to akože v tom veku dokázalo akože oklamať
a vidieť tú vojnu v nejakom takom romantickom zmysle. Takže presne ten vek je veľmi nebezpečný. Tých 17, 18, 19, 20 a to boli väčšinou tí chlapci, ktorí na tú frontu išli, takže tam keď propaganda začne si svoje, tak vedia tých chlapcov veľmi akože na tú vojnu navnadiť, no potom prídu tie reálne následky, vidia tam tú smrť, tie zranenia, ten brutálny režim, ktorý musia prežívať a už sa im to tak nepáči, takže je to veľmi akože náročné, netreba im to tým mladým chlapcom brať. Sám som bol taký, ale zase no je to proste propaganda. Si ide svoju mašinériu a veľmi pekne vedia presvedčiť tých chlapcov v tom veku, takže vráťme sa naspäť k tomu príbehu. Títo mladí muži si uvedomili strašnú pravdu, ktorú si väčšina Nemcov doma odmietala pripustiť. Vojna na východe nie je len bojom o územie, je to systematická vyhladzovacia vojna. Keď sa vrátili do Mníchova, už to neboli len študenti filozofujúci pri víne. Boli to svedkovia genocídy. Uvedomili si, že pasivita znamená spolovinu. Ako neskôr napísali vo svojom druhom letáku. Citujem. Prečo nemecký ľud voči všetkým týmto ohavným zločinom prejavuje takú apatiu? Kto z nás má vôbec predstavu o rozmeroch tejto hanby, ktorá padne na nás a na naše deti? Keď jedného dňa spadne závoj z našich očí a na svetlo idú tie najstrašnejšie zločiny? Medzi júnom 1942 a februárom 1943 vydala Biela rúža 6 letákov. Ako fungovala ich produkcia v srdci nacistického Nemecka pod dohľadom všade prítomného gestapa? Logistika bola extrémnym rizikom. Akože fakt klobúk dole. Byť v Nemecku počas druhej svetovej vojny a robiť niečo také, tomu sa hovorí, že odvaha a hrdinstvo. Fakt klobúk dole, kurník. Čo títo mladí ľudia... No nemám fakt slov. Logistika bola extrémnym rizikom. Potrebovali papier, obálky, známky a rozmnožovací stroj, tzv. Cyklostyl. V čase prídelového systému bol nákup stoviek obálok a hárkov papiera okamžite podozrivý. Nakupovali po malých množstvách v rôznych obchodoch. Po nociach, v tajných pivniciach, kľukov točili cyklostyl, aby vytlačili tisíce kópií. Tu ešte doplním, že mali rôzne stredka po nociach, kde čítali rôznu literatúru. Bol to taký proste klub proti tomu nacizmu. Ale opäť pripomínam, že wow, proste tak silno indoktrinovanom Nemecku toto robiť, klobúk dole. Poďme k hĺbkovej analýze samotných textov. Akú stratégiu študenti zvolili? Letáky Bielej rúže neboli písané jazykom obyčajného ľudu. Nebola to marxistická propaganda zameraná na robotnícku triedu. Boli to hlboko filozofické a teologické texty. Autori citovali Aristotela, Goetheho, Schillera, Novalisa, ale aj svätého Augustína či Lao Tse. Prečo? Pretože cielili na nemeckú inteligenciu. Ich stratégiou nebolo vyvolať ozbrojené povstanie. Na to nemali kapacity. Ich cieľom bolo vyvolať kognitívnu dizonanciu. Chceli udrieť na morálne dno nemeckej strednej a vyššej vrstvy. Pripomínali im ich vlastné kultúrne dedičstvo krajiny, básnikov a mysliteľov a konfrontovali ho s barbarstvom Hitlerovho režimu. V treťom letáku predostreli myšlienku pasívneho odporu. Vyzývali k sabotážam v zbrojovkách, k bojkotu stranických zbierok, k brzdeniu vojnovej mašinérie. Boli to konkrétne inštrukcie. Štvrtý leták priniesol ďalší dôležitý zvrat. Tu skupina jasne deklaruje svoje prepojenie na kresťanskú morálku. Tvrdia, že Hitler je vyslancom Antikrista. V analýze tohto fenoménu si musíme všimnúť, ako zlyhali inštitucionálne cirkvi v Nemecku. Katolická aj protestantská cirkev s režimom vo veľkej miere kolaborovali, alebo prinajmenšom mlčali v záujme vlastného prežitia. Študenti Bielej rúže si kresťanskú povinnosť odporu museli definovať sami, mimo oficiálnych štruktúr. Do konca roka 1942
sa distribúcia letákov rozšírila. Z Mníchova ich kufroch prevážali vlakmi do Frankfurtu, Stuttgartu, Viedne či Lincu. Riskovali pritom náhodné kontroly gestapa. Adresy si náhodne vyberali z telefónnych zoznamov. Sophie Scholl hrála v tomto kľúčovú rolu. Ako žena bola menej podozrivá a vo vlakoch ju nekontrolovali tak prísne ako mužov vo vojenskom veku. V januári 1943 nastal ďalší zlomový moment. Nemecká porážka pri Stalingrade. Padli tam 100 000 vojakov. Režim vyhlásil štátny smútok. Pre Bielu ružu to však bol signál, že koniec Tretej ríše je možný. Profesor Kurt Huber, autor 6. letáku, napísal tvrdé slova. Deň zúštovania z najopovrhnutia hodnejším tyranom, brutálne slovičko, to akého kedy náš ľud zniesol, prišiel. Meno Nemecka bude navždy zneúctené, tak nemecká mládež konečne nepovstane. A tak sa vraciame tam, kde sme začali. K ránu 18. februára 1943. To, že Sophie zhodila letáky z balkóna, nebola plánovaná akcia. Bola to mladícka rebelia. Túžba zabezpečiť, aby ten odkaz študenti skutočne videli, kým z prednášok výjdu von. Stálo ju to však život. Po zatknutí Jakobom Šmidom si gestapo odvádza Hansa a Sophie do sídla v Mnichovskom paláci Wittelsbach. Nasleduje výsluch. Tu sa musíme zastaviť pri psychológii vyšetrovania. Vyšetrovateľom gestapa prideleným k Sophie bol Robert Moore. Skúsený policajt z predvojnovej éry. Žiadny fanatický sadista, ale lojálny byrokrat. Moore nemohol uveriť, že by sa mladé nemecké dievča, vzor árijskej krásy, zapojilo do velezrady. Ponúkal jej únikovú cestu. Stačilo povedať, že ju zmanipuloval brat, že o ničom nevedela. Sophie mala šancu zachrániť si život. Vyšetrovacie protokoly z archívov gestapa však potvrdzujú jej neskutočnú pevnosť. Sophie odmietla hrať rolu na inej obete. Keď Moore zistil, že dôkazy sú nepopierateľné, obaja súrodenci sa priznali. Zobrali celú vinu na seba, aby chránili ostatných. Žiaľ, u Hansa sa našiel aj rukopis konceptu letáku od Christopha Probsta. Christoph, mladý otec 3 detí, bol okamžite zatknutý. Už keď je po tebe gestapo, už je veľmi zlé. Masaker. Reakcia štátu bola blesková a drakonická. Len 4 dní po zatknutí, 22. februára 1943, do Mníchova priletel Roland Freisler. Freisler bol predsedom ľudového súdu. Nebol to súd v pravom zmysle slova. Bol to nástroj justičného teroru. Sudca bol prokurátorom aj katom zároveň. Proces bol fraškou. Neexistovala žiadna obhajoba. Freisler na obžalovaných reval. Ponižoval ich. Analýza tohto súdu nám ukazuje, že totalitný režim sa nebojí zbraní tak veľmi, ako sa bojí myšlienok, ktoré môžu nahlodať jeho ideologický monopol. 3 letáky a trochu atramentu vyvolali v Berlíne takú paniku, že poslali svojho najvyššieho sudcu. Je to tak, akože jazyk a slovo sú najostrejšie meče, by som povedal. Rozsudok bol predaný. Hans a Sophie a Christoph zostali pevní. Sophie Freislerovi priamo do očí povedala. To, čo sme napísali, si myslia mnohí, len sa to neodvážia vysloviť. Rozsudok bol vopred daný. Smrť pod gilotínou. Trest mal byť vykonaný okamžite, ešte v ten istý deň. Popoludní o 17. v mnichovskej väznici Stadelheim súrodencom dovolili posledné stretnutie s rodičmi. Bola to tichá, dojímavá rozlúčka. O niekoľko minút neskôr sa otvárajú dvere na celé. Sophie kráča k popravisku prvá. Jej posledné slova smerom k vyšetrovateľom boli varovaním.
že čo skoro budú stať oni na mieste obžalovaných. Áno, je to pravda, ale v tom okamihu museli tomu iba veriť. Proste, že to tak bude, lebo nemohli vedieť proste, ako tá vojna dopadne a musel to byť strašné, no proste. My už teraz vieme presne, aký sled udalosti bol, lenže ľudia v tom období absolútne nemali šajnu. Takže tak, no. Hans sekundu predtým, než dopadla čepeľ gilotíny, vykrikol na celé nádvorie: Es lebe die Freiheit. Nech žije sloboda. O 2 mesiace neskôr boli po druhom procese popravení profesor Huber, Alexander Schmorell a Willy Graf. Gestapo postupne rozbilo aj bunky študentov v iných mestách. Fyzicky Biela rúža prestala existovať. V roku 1943 študenti zdanlivo prehrali. Ich letáky nevyvolali žiadnu revolúciu. Študenti v Mníchove nepovstali. Dokonca keď sa konal súdny proces, časť univerzitných študentov a pedagógov zorganizovala zhromaždenie lojality Hitlerovi, kde odsudzovali šolovcov ako zradcov. Toto je najtrpkejšie zistenie našej analýzy. Mechanizmus konformity je často silnejší než svedomie davu. Nemecká spoločnosť bola v tom čase natoľko impregnovaná strachom, propagandou a uviaznutá v koncepte vojenskej povinnosti k vlasti, že čin Bielej rúže zostal izolovaným výkrikom. Zároveň sa však stalo niečo iné. Letáky prepašoval do Škandinávie nemecký právnik Helmut James von Moltke a odtiaľ sa dostali do Británie. V lete 1943 britské kráľovské letectvo zhodilo milióny kópií 6. letáku Bielej rúže na nemecké mestá. Nazvali ich Manifest mnichovských študentov. Hlas, ktorý chcel Hitler umlčať, zrazu pršal z neba na celú krajinu. Z dnešného pohľadu slúži Biela rúža ako kľúčový dôkaz. Dôkaz, ktorý po vojne vyvrátil alibistický argument mnohých. My sme nič nevedeli a nedalo sa nič robiť. Takže v podstate to má happy end, že tie ich letáky sa aj tak dostali do celého Nemecka. Takže to až tak strašne nedopadlo, ako to vyzeralo. Šolovci ukázali, že vedieť sa dalo, ak mal človek otvorené oči. A robiť sa dalo niečo, ak mal človek odvahu čeliť dôsledkom. Biela rúža nám ukazuje, že morálna integrita nie je viazaná na úspech. Hans a Sophie vedeli, že bojujú proti gigantickej presile. Možno aj tušili, že neprežijú, ale išlo im o záchranu ľudskosti. V druhom letáku napísali, že najvyššou povinnosťou človeka je postaviť sa stroju, ktorý ničí ľudskosť, kým ešte existuje posledná šanca na odpor. Presne, a keď si predstavím tú mašinériu, tá druhá svetová vojna Nemecko, tak vidím jeden veľký, hnusný kovový stroj, ktorý ničí všetko živé a pekné navokol proste. Bolo to hrozné. Dnes sú po Hancovi a Sofii pomenované stovky škôl a ulic. Na meste pred univerzitou v Mníchove, kde zadzovali letáky, nesie názov Námestie súrodencov Šodlovcov. V dlážbe pred vchodom sú dnes zaliaté do kameňa biele letáky, prilepené k zemi, navždy pripomínajúce ten mrazivý februárový deň. Príbeh Bielej rúže nie je len lekciou z histórie, je to otázka, ktorú tento príbeh kladie každej ďalšej generácii. Kde je naša čiara? Čo by sme robili my tvárou v tvár absolútnemu zlu? Dokázali by sme riskovať všetko za pravdu? Ďakujem vám, že ste so mnou strávili čas pri tomto hlbšom pohľade do svedomia histórie. Do počutia pri ďalších kapitolách, ktoré formovali náš svet.